Ahojte, to je váš obľúbený YouTube prostor. A dneska som zistil takú jednu vec, že tuto na mojom svete sa nachádza Trial Chambers. Áno, počuli ste správne. Trial Chambers. Toto miestnosť skúšok je to v preklade a ja sa tam dneska pôjdem pozrieť. Zistil som, že to nie je ani tak ďaleko, takže ja si vezmem veci, samozrejme tu nehajte like a odber a my ideme na to, takže v prvom rade si vezmem asi elitru, pár rakiet, no, iba pár. Áno, bol som ešte aj lutiť a teraz momentálne som nazbieral meď, takže asi tak. Takže dostávame aj svoju bejsku, ale tomu sa dostaneme až potom, pretože teraz je najdôležitejšie ísť pozrieť Trial Chambers, bez ktorej by som to nemohol dať, a to je medená výzbroj. Toto nepotrebuje. Myslím si, že stačí mi armor. Už villageri umierajú, neviem síce prečo, ale není to reálne ďaleko. Od mojej dediny to fakt není ďaleko. A pre istotu som si tu ešte robil šípku. Takže tu je šípka, hej. Takže výborne. Yes, je to tu. Doslova dovidím až na svoju dedinu. Skoro. Uííí. Dobre. Vidíte? Mali by ste dať ten odber. A ideme pomaličky do... Je to lepšie. Chcelo by to trochu osvetliť. Ešte, že mám diamantovú sekeru, čo vydrží všetko. Jasné, zase to. Barely. Oh, scaffolding! Yes! Toto som hľadal. To je to, čo som konečne... Yes, všetko. To je... Čo? Triznenie. Nice. Kámo, reálne tieto veci som potreboval. Oh. To nič není, škoda. Wow. Čo to za grné? Jedovaté šípy, nice. Au, au, au. Bro, ne. Kam ja zdechnem. Nepýtam sa. Čo vlastne mám za akože najlepšie veci, čo mám? Mám sekerku. No nemám moc dobré veci. Nemám. Som mal zobrať niečo lepšie, ale dobré, akože mám niečo, hej. Ho? Parchanti. Haha, kriví ste, kriví ste. Breeze! Tak teba chcem, Bráško, ty si môj. Kam ideš? Nie, díky, nemám zájem. Tak, výborne. Aha, chleba. Dobre. Dobre, pauzička, vyhýlujeme sa. Breeze! Zabil som ho! No z neho vec? Ne. Ne. Kámo. Ty už daj pokoj. Ďalší Breeze. Ne. Wow. Kľúč? Čo asi nepotrebujem. Mne dropol kľúč? A na čo je ten kľúč? To je zaujímavé, akože... Nereálne, ja som zmetený, ja som strašne dlho nehral Minecraft, akože... Dobre, ja som ho točil, hej, dobre, ja ho točím. Ale ja som nehral že takto, akože, že som... Naposledy, čo som skúšal, bolo Ancient City, čo som skúmal.
Breeze! A sakra, ne. Pekný. Ďalší? Skade sa... Je tam spal? Dechy. Takže to strašne dlho trvalo, kým som... Do prd... No, ne. Dobre, okej. Dobre, tak to mi dalo jasne najavo, že nemám lezť hore, hej. Ty kokos, jedno hápko! A stačí, hej? Ja už nič nechcem, hej? Tam? Aha, tu je to, aha. Tu nejaké akvárium. Divné. Tak skočím, prečo nie? Nice, konečne mám miesto. Teraz to bude chcieť tú zlatú asi. Ahoj. Ja si nevšímajte, ja vás tu iba pozabíjam postupne. Pomôžem ti von. Ja to chápem. Kámo. Oh. Barel, yes. Aspoň som to tak videl niekde, že toto je presný stred. Kam vedú tie schody? Oh, čistka. Šípy, yes. Máme dosť veľa šípov už. Ďalšie šípy. Ty to vezmi všetko. No. Počkaj. Tam je tá česka, že? Na to už som... A to som nemal. Aha. Tam to vedie. Tam to nevedie, sa mi zdá, že nikam. Alebo, že by som... Tak ty kokos, berem späť. Ty kokos, toto je tá vec. To je najlepšia vec za mňa na svete. Nič. Akože toto je to? Aha, počkaj. Železo! Yes! Kámo! To bude asi to isté. Železo? Diamanty! Look! Ty kokos! Berem späť. Všetko, čo som hovoril na toto, berem späť. Sakra sa... Počkať? Aha, díky. Ten skeleton, ja som si to teraz všimol, to vyzerá. Tak to vyzerá mega cool. Like pre toto. Počkaj, toto chcem. To chcem. Počkaj, čo to je? Počkaj, to sú tieto, aha. To si môžem dávať na armor, nie? Myslím. A vidno, že sú tam samé dobré veci. Čo som nevedel napríklad, to akože... Hej, parchanti, hej, moc by som sa nenaťahoval, lebo to schytáte všetci do ksichtu. Aha. Chleba, nice, je. Kámo, fakt. Tak nič. Boli ste zbytočne, nemáš. Už tu aj tak nemáte miesta. Pas toto, čo som chcel, takže... Pomenujeme ho. On to funguje.
pomenujeme like. Prerazenie. Nerozbiteľnosť. A už mám docela dobrú výzbroj, nechcem nič hovoriť. OK. Ne, mne sa zničila kovadli. No, a ešte, že mám železo. A jo, máme health. Máme, tam je mám dole. Odber, ktorý by ste mali dať. Veď odleď. Počkaj, je tu lava, výborne. Totižto, tak som si povedal, že urobím si takú zabezpečenú písku. A to tak, že kolo celého domu dám lávu. Kam jeden kyblík sem a mám to. Dám to vypekať. Dolmovia už nie sú. Aby som to mal tak dobre na pamiatku. Wow. A toto. A pomenujeme ho like, lebo by ste ho mali dať. No, myslím si, že to vyzerá už lepšie, čo? Teda ten like odber. A 3, 2, 1. Moja bejska je hotová. Dáme takto, výborne. A túto pec si môžem dať na hlavu teoreticky, no to je jedno, dám si ju sem, takto bude mi kúriť pri hlave. Sem. Wow, to vyzerá mega. Ja môžem vykraftiť mace. Teraz nad to dám toto. Wow! Počkaj, tak kúpim ešte jednu, hej. Wow! Bríza sme porazili. Takže ja si myslím, že si to zaslúži váš like a odber. A vidíme sa na budúce.